Posolstvo bolo jasné, pokánie, samozrejme modlitba svätého ruženca, často svätá spoveď a Panna Mária volala ľudí, aby prichádzali tu na toto miesto. Povedala, že posvetila celú horu, posvetila prameň, posvetila vlastne celý ten priestor. Po 5 rokoch, keď odchádzala, povedala, že zostáva tu prítomná a môžeme ju tu cítiť. Teda je to taký vnútorný pokoj, ktorý zažívajú nielen veriaci, ale aj neveriaci. Predstavila sa ako ja som nepoškvrnená čistota. Áno, toto to bolo úžasné, že nepoškvrnené počatie, to sa vedelo, ale nepoškvrnená čistota, to bolo čosi nové, čo si nevedeli ani tieto dievčatá vymysliť, ani nikto iný. Prichádzala tu na túto lavičku, teda tu s nimi rozprávala, na tejto strane bola posteľ, dievčatá sedeli na tejto posteli. Báli sa, strachovali sa, začali sa modliť. Bol tu prvýkrát s nimi aj chlapec, brat tej Katky Česelkovej. A on povedal, na náboženstve sme sa učili, že keď máme strach, máme sa modliť. A tak Ivetka začala, Mária, Matka naša, skrýň nás pod svoj plášť. Mária, Matka naša, skrýň nás pod svoj plášť. No a vtedy vlastne zbadali teda tú Matku Božiu v takom svetle, v takom lúči. A vlastne nadobudli taký pokoj. A ona ich potom sprevádzala až dole ku krížu. A preto tu ľudia často a s radosťou prichádzajú cez celý rok. Bežne je tu, no nie ste tu videli, malo tu okolo 45 ľudí. Sichravý čas prší, predpovedia, že celý deň bude pršať. A to neodradilo ľudí. Ale počas sobot, nediel je tu tam samozrejme stovky ľudí a tie prvé nedele v mesiaci, každý mesiac prvé nedele je taká malá púť, tam je už teda aspoň tisícka, okolo tisícky a tak ďalej. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Bohorodice, divo, raduj sa, blahodatná ja, za nás moli sa, Tebe prosíme, srdcia vznosíme, i do neba nás privedie. Litmanová je ľavá komora mojho srdca. Jedna pani tu hovorí, jej chvála Bohu, že ľava, že nie práva, lebo ľava komora je dôležitejšia. Hovorím, pani Zlata, keď zlyha jedna komora srdca, zlyha celé srdce. Pravou komorou srdca je ľutina. No, tieto miesta mi ozaj prirastli k srdcu a preto hovorím, že sú až v mojich komorách srdca, lebo ja keď potrebujem trošku zrelaxovať, tak prichádzam tu. Toto miesto je ešte zvlášť pre mňa také fantastické, že ja nechodím k moru, nechodím po nejakých dovolenkách dráhych a tak ďalej. Ja chodím na Litmanovú, aby som zberal húby, aby som relaxoval v tomto lese úžasnom. Ja tu obdivujem túto prírodu a chválim Boha za všetko stvorenie.
Ja sa viem natknúť, ja neviem, spevom vtáčika, ja sa viem natknúť, keď vidím nejakú tú srnu alebo jelenia, alebo keď teda čosi nájdem, hej. Jednoducho je to fantastické a pre mňa je to taký úžasný relax. A tu si viem aj urobiť napríklad nejakú kázeň, alebo pripraviť nejaký príhovor kdesi na nejaké miesto podľa programu. Jednoducho ma tu nikto nevyrušuje a je to fantastické. Veriaci, ktorí tu prichádzajú, sú mimoriadne šťastní, že stretajú biskupa tu na tomto mieste. A tak niektorí už mi tak skomentovali, že ja mám šťastie, už tretíkrát som vás tu nastretla. Však to je pre mňa úplne normálne, ale pre nás to nie je normálne. Vidíme vás v televízii, vidíme vás, ja neviem, pri takej a takej slavnosti, ale bežne, že vás tu vidíme na takej bežnej liturgii cez týždeň, no tak to je šťastne, to je bonus, no to máme šťastie. A ešte keď je pekné počasie a tak ďalej, tak ľudia sa rozplývajú a samozrejme ja sa pristavím, podám ruku a opýtam sa, odkiaľ, skadiaľ, dám ešte požehnanie a tak, a tí ľudia sú nič viacej k šťastiu im nechýba. Pán Boh všetko stvoril a Pán Boh dáva všetkému rást. Keď som začal chodiť do Litmanovej, tak tieto smrečky boli také maličké, možno že 3-metrové. Dnes sú, čo ja viem, 15-metrové, krásne, nádherné, rozvíjajúce sa. Samozrejme, niektorý medzi tým vyschne z nejakých dôvodov. Jednoducho aj človek má dozrievať v tomto živote, aby počas tých pár rokov, ktoré mu Pán Boh na tejto zemi dožičí, aby dozrel a aby dozrel až k tomu, k tej láske večnej, aby vlastne sa mohol vrátiť s radosťou do domu Otcovho. Minulého roku sme postavili túto stenu z vďačnosti za zakladateľom a dobrodincom, ktorí tu prispeli. Viete, že vo východnej liturgii je stále pri vchode, veľkom vchode sa modlí, nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na šľachetných a nezabudnutých zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu. No a sme doplnili tohto putnického, mariánskeho putnického miesta na hore Zvír v Litmanovej. Majú na tomto mieste, dá sa povedať, svoj vlastný podiel, hej, že prispeli takou väčšou sumou na to, aby sa tu všetci, ktorí tu prichádzajú, dobre cítili. Staráme sa o to, aby toto miesto slúžilo všetkým pútnikom a samozrejme vylepšujeme, nie veľkými krokmi, ale takými malými krokmi, každý rok niečo vylepšíme. Tu je zase taká tabuľa tých dobrodení alebo tých milostí, ktoré ľudia dosiahli. Keďže už je zaplnená, postavili sme ďalšiu, teraz už len prekryjeme a urobíme znova, aby tí ľudia mohli teda dávať tam tie svoje tabuľky vďačnosti za uzdravenie, za vyslyšanie prosieb, za požehnanie rodín, za uzdravenie detí, za dokončenie školy a tak ďalej a tak ďalej. No samozrejme sú tu aj také špeciálne, nejdem teda ich hľadať, hej. Je tu aj Jozef Hrenak, ktorý sa tu uzdravil, dá sa povedať, z takej závislosti alkoholu, teda drog, a ktorý bol vo väzení roky, jednoducho našiel tu na uzdravenie a preto teda ďakuje za to. No, takže tá jedna stena je už vlastne plná. Postavili sme tohto roku druhý múr, ktorý sa teraz len zakrie a uloží, teda obmuruje. A potom, toto je tak dôležité, že dávame tu na im vzor, že aká veľká má byť teda hrúbka, výška, dĺžka môže byť, hej, podľa toho, ako zvolia, a z jednej strany to zasúvame. Toto som sa tiež inšpiroval v ten prameň, dá sa povedať, vo Fatime, kde som videl, že je možnosť aj v Lurdoch, že je možnosť naberať z jedného prameňa viacerí, tu desiatí môžu naraz naberať. Matka Božia povedala, že vlastne posvetí
očistila túto vodu a že požehnala celý tento priestor. A aby ľudia prichádzali tu na modlitby, ale aby si odnášali aj túto vodu pre zdravie tela a zdravie duše. Takže mnohí to dávajú do tohto prípravy jedla, hej. Užívajú túto vodu, mnohí sa ňou umývajú, mnohí si liečia ňou všelijaké rany a jednoducho je dosť veľký odbyt, pravidelne denne niekoľko 100 litrov teda vody si odnesú ľudia stadialto. Niektorí prichádzajú s autami a samotné auto vedia naležiť 100-150 litrov, hej. Ešte dám aspoň jedno. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Pane Ježišu, spomínam si na mojich drahých rodičov a na všetkých zomrelých z rodiny, ale aj na všetkých pútnikov, ktorí tu prichádzali a sú už vo večnosti. Chcem sa za nich pomodliť, aspoň tú krátku modlitbu. Oče náš, raduj sa Bohorodička a sláva Otcu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Blaženom zosnúť Ti večný pokoj, del Pane, svojim služovníkom Andrejovi, Márii, všetkým ostatným, večný pokoj a zachovaj im pamiatku. Večná pamiatka, večná pamiatka, večná im pamiatka. Váže.